keď zasvietím, skús to porovnať iba. Aha, divaj, ideálny plemenný materiál na larvené by bolo. Nemusíš Peťko svietiť. Mne to robí potom len kontrast. Na larvené máme. Larvenky. Dobre, Peťko, daj sa trošku ďalej, aby videl, koľko asi včelotka máme. To by myslím, hej? Počkaj. Je tam z 3 rámikov. Úplná tma. Hej. Na každý matečník musí byť aspoň 200 krmičiek. Vložíme sériu. Zakrieme. Starter je pripravený asi 15 minút dozadu. Nalarvené, vybavené.